Po víťazstve na Interia doma nad Slovanom neprišla rozbehnutá košická Lokomotíva s malými ambíciami ani na banskobystrické Štiavničky. Hovorí sa, že nová metla dobre metie, tá vaša metie úplne super. Čo ste si vymysleli na Duklu? No, jedno je isté, že chceme byť úspešní. Ovšem, aj pri dajakom riskovaní, čo nakoniec chceme predovšetkým tej útočnej fáze byť ďaleko nebezpečnejší, môže sa stať všeličo. Vojakov čakala premiéra pred zrakmi nového šéfa futbalu v Dukle. S akým prvým problémom ste sa stretli pri nástupe do funkcie? No, tak prvý problém bol viac menej terén, pretože po odohranom turnaji, 51. ročník medzinárodného turnaja, to ihrisko nám, počasie nám neprijalo, no a to ihrisko bolo strašné. Čiže to bol prvý problém dať dokopy trávnik, plochu hraciu na tento zápas. Aká by mohla byť Dukla? Dukla? Ja si myslím, že dobre pripravená a aj chlapci, aj nasadenie. Ja si myslím, že bude výborná. Čo očakávate od dnešného zápasu, samozrejme okrem víťazstva? Tak od dnešného zápasu hlavne očakávam, aby sa splnili taktické ciele, ktoré si tréneri dali, a samozrejme má to byť korunované výsledkom na určitá zohranosť a kombinácie, ktoré sú pripravené. Ako prvý zavelil do útoku Sovič, lopta sa cez Tomana dostala k najlepšiemu strelcovi Dukli Tótovi, ktorý v 40. sekunde zápasu opečiatkoval Brvno. Bežala 10. minúta stretnutia, keď si na center vo výbornej forme hrajúceho Bochnoviča nabehol pravý obranca Polievka. Dukla viedla 1-0. Úvodný gól stretnutia ešte raz. 20-ročný Polievka zaznamenal prvý ligový gólový zápis. Lokomotíva zo svojho depa na vlastnej polovici ihriska, kam ju Dukla na dlhé minúty zatlačila, vyrazila až po 18 minútach hry. Ungveldi poslal svoju strelu nad. Krátko na to ho napodobnil aj Štecák. V 36. minúte mala Dukla výhodu trestného kopu. Tótovú strelu z dobrých 30 metrov brankár Rodák len vyrazil a dobiehajúci Sovič bombou pod Brvno zvýšil na 2-0. Žiaľ, strelec druhého gólu Dukli, Sovič, bol mimo záber našej kamery. V závere prvého polčasu, ktorý bol jednoznačnou záležitosťou domácich, hlavičkoval najskôr zblízka Bochnovič tesne vedľa a po ňom Babnič do rúk brankára. Reflektory cez prestávku svietili na polčasový výsledok 2-0 pre Duklu, z čoho členovia košického fanklubu Lokomotívy určite nadšení neboli. Domáci priaznivci boli spokojní. Po prestávke opäť zavalil do útoku domáci Tóth. Útočné ambície naznačili konečne aj hostia. Po chybe obrany Lokomotívy Sovič namiesto prihrávky strieľal. Košičania trafili šmukerovú bránku až po hodine hry. Domáci bránkar však Šinčovú strelu zneškodnil. V 74. minúte po autovom hadzovaní prišli hostia o loptu. Toman, ktorému sa nepríliš darilo, prihral nabiehajúcemu Zátekovi a ten s pomocou žrde pridal tretí gól Vojakov. Gól Záteka bol logickým vyjadrením diania na ihrisku. Onedlho na to, po zákroku domácej obrany na Popovca, odpískal rozhodca pokutový kop. Hosťom však nebolo súdené dať gól ani z neho. Šimčovu niezle umiestnenú strelu šmuker vystihol. Vojaci sa opäť presvedčili, akou výhodou je mať spoľahlivého brankára. Na druhej strane sa ocitol v šanci striedajúci Lapšanský. Šmuker potvrdil svoje kvality aj v situácii, keď jeho spoluhráči v obrane priam ponúkali gólovú príležitosť Popovcovi.
poslednej minúte zápasu dal bod centri z ľavej strany gólovú bodku za výborným výkonom vojakov hlavou Bažík. Dukla Banská Bystrica, Lokomotíva Energogas Košice 4-0. Na Lokomotívu sme sa veľmi zodpovedne pripravovali. Vedeli sme, že Lokomotíva je v pomerne veľmi dobrej forme. Tie výsledky z predchádzajúcich zápasov tomu nasvedčovali. Tá osobná príprava, celkové tento zápas moji chlapci veľmi dobre zvládli a nemôžem nič ešte vysloviť, len spokojnosť s tým nasadením. A nakoniec prišlo na slova aj pána trénera Ištoka, keď povedal, že nech vyhrá lepší. A dneska sme boli lepší my.